Aby si sa potom vrátil. Sa neudá. Nemáte niečo dlhé? Super. Ale som celý mokrý. Dostaneš sa dať, ale zabiješ sa. A strátiš telefon. Sice chcel som iPhone 7, ale nepovedal sa. Tie palice, prosím vás, mi pomôžte zobrať. Ja natáčam, ja nemôžem. Oho, to som sa prepadol. Keby sa to do rozpustil, tak až potom by som prišiel. Za 3000 rokov by som si prišiel v Vy? Poď. Vychod to.